Čaute, tu je Jaro a je to druhý diel také série, že Java Tips. V tejto časti si ukážeme, ako spojazniť nejaký konfiguračný súbor. A to znamená, mám nejaký súbor, ktorý viem si jednoducho pridať ku mojim súborom, viem si ho stať, upraviť, zmazať a nemusím kompilovať znovu kód. Hej? A využijem to na to, aby som v rámci kódu vytiahol nejaké údaje z tohto konfiguráku. Toto bude on, že config properties. A keby som sa takedy rozhodol zmeniť tieto konfiguráky, tak ich môžem jednoducho zmeniť a nemusím kompilovať kód. Hej. Mám tu takúto triedu, že main, mám tam metódu, že get property a tuto v maine si to potom zavolám. Čo spravíme ako prvé? Vytvoríme si triedu properties a vytvoríme si jej inštanciu. Ďalej, čo máme? Máme tu, keď si dáme properties, máme load a ten load čaká v sebe input stream. Tu si vlastne naloadujeme ten náš konfigurák. Takže máme input stream, dáme 0, pretože teraz ideme vyskúšať si ho naloadovať. Čo potrebujeme k tomu, aby sme sa dostali k tomuto súboru? Potrebujeme jeho názov. Config properties. Dobre, teraz si načítame tento file, hej, tak dáme input stream a načítame ho takýmto divným spôsobom, hej, že get class, zoberieme našu triedu, z nej zoberieme class loader a z nej zoberieme, že vyhľadať resource as stream, takže nejaký zdroj ako stream, hej, a tu si dáme ten náš názov, file name. Dobre, teraz už máme toto a teraz budeme sa snažiť naloadovať tento náš input stream. Tu nám hádže chybu, pozrieme sa, vlastne nie chybu, že očakávam nejakú výnimku, tak z toho surroundnem s výnimkou a tu by som s tým mohol vypísať tú výnimku ešte asi aj. Keby sme mali normálny program, tak to budeme logovať nejakým spôsobom, hej. Teraz to vypíšeme iba do konzoly. Dobre, takže toto už máme a teraz vrátime z toho z properties, si vyťahnem get property a vyťahnem si property, ktorú mám v tomto konfiguráku. Teraz tento konfigurák musíme uložiť do cesty, vlastne do našej class pathy. Uložil som to do rootu, to vlastne znamená v src. Máme hneď v rúte, hneď v koreni config properties. Ja už tu mám niečo napísané, mám tu, že meno sa volá Jaroslav, priezvisko sa volá Beňo. Takže hľadáme Jaro. Keďže vás tak oslovujem ja sa tak oslovujem k vám. Meno Jaro, priezvisko Beňo. Takže get property, meno, ešte tam vypíšem, no vlastne čo tu mám? Mám tu return a return je string, hej, že návratová metóda je string, takže skladám z toho nejaký string. Tak, properties, dám to do nového riadku, aby ste to videli. Get property. Hej. Priezvisko. Dobre, teraz v maine vytvorím si novú inštanciu. Musím mať novú inštanciu, nemôžem to len tak, že toto celé by som si chytil a hodil sem, lebo toto sa mi nedá robiť v statickej metóde, alebo v statiku proste sa to nedá. Musím mať vytvorené nie statickú metódu. Takže vytvorím si main, novú inštanciu našej triedy main a teraz main si zavolám našu metódu get property. Až by mi to malo vrátiť return. A toto dáme do southu. No, myslíte, že to pôjde? Jaro Beňo, takže v tejto časti sme sa naučili, ako načítať konfiguračný súbor a z neho potom vyberať rôzne konfiguráky.
čo tam dáme, to tam dáme a proste to pôjde. Teraz dajme tu, že to zmením a toto dám iba rán a už to je zmenené. Dobre, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Dajte like dole, som zabudol. Subscribe, napíšte mi komentár, čo si o tom myslíte, či vám to pomohlo, či je to zaujímavé a aby sme sa tak vedeli aj taká interakcia medzi nami, už keď to niekto pozrie, aby aj nejakú interakciu sme mali, že to nerobím len sám pre seba, iba pre vzduch. Tak mi proste napíšte na čo, že bolo to blbosť, je to, nepíš už nikdy viac, aj tak budem písať, lebo ma to baví. Takže, ale napíšte mi to napríklad, či sa vám to páčilo, či ste rozumeli. Čaute.